Ahojte, takto to u nás vyzerá, keď sa niekam chystáme. Bez tejto tašky ani na krok. No, berieme plienky tiež. Látkové plienky ti nemôžu chýbať. Taktiež berieme našu hviezdičku hraciu, ktorá nás stále upokojí. No. Potom je tam obľúbená knižka z kolekcie On the Go. Čítame a tiež ju ochutnávame často, hlavne, že nám robí radosť. Balíme potom cumlíky, tie máme stále so sebou, keby náhodou jeden utiekol alebo druhý utiekol, tak máme tam 3 v zásobe, musíme mať aj klip, ktorý pripneme, aby neskončil na zemi. Potom tam máme niečo, taktiež zabalíme aj niečo pre mámku, aby bola fešanda, nejaký rúž alebo nejakú pomadu. Potom tam balíme tiež podbradník, lebo im ináč je mokré úplne všetko. Náhradné oblečko nesmie chýbať a deka do upršaného a chladného počasia z kolekcie On the Go a môžeme ísť. Ahoj!